chvíľu sa teda začne druhé finálové stretnutie, východniarske derby medzi Humenným a Prešovom. Ako sme mali možnosť počuť, nováčik z Prešova sa predral až do finále pod vedením tohto muža, Ľuboslava Šalatu, ktorý vedie nováčika v tejto sezóne po prvýkrát. A Prešov zastupuje v Humennom aj Richard Vlkolínsky. To je tréner majstra z predminulej sezóny. Mimochodom, naposledy obhájil titul v roku 2003. Púchovský klub. Odtedy sa to ani jednému mužstvu nepodarilo. Naposledy získal titul rekordér na slovenskom volejbalovom poli VKB Bratislava. Ten však ostal na štíte dnešného finalistu z Prešova. Tu je humenská základná šestka, ktorú určite veľmi dobre poznajú priaznivci volejbalu, pretože už sme mali možnosť sledovať ich vystúpenia, či už v stredoeurópskej lige, či už v slovenskom pohári a dnes aj v najvyššej extraligovej súťaži. Humenné bojovalo na 4 frontoch v tejto sezóne. Okrem ligovej súťaže súperilo v stredoeurópskej lige, súperilo v slovenskom pohári a napokon aj v európskom pohári, vo vyzývacom pohári, tzv. Challenge Cupe. Igor Porvazník je prvým rozhodcom tohto stretnutia. Peter Heger je jeho pomocník pod sieťou, druhý rozhodca. A vrátim sa k tomu Challenge Cupu. Humenné postúpilo až do 8 finále, kde sa s odsťou rozlúčilo s Challenge Cupom. Prehralo na pôde francúzskeho Stade Poitiers, keď doma v prvom zápase Humenčania vyhrali 3-2. Následne v odvete vo Francúzsku prehrali 0-3 a vypadli, ale s odsťou. A s odsťou hrajú aj títo hráči v bielo-bledomodrej kombinácii z Prešova. Včera poprvýkrát uchmatli Humenčanov v tejto sezóne jeden set. Zatiaľ ešte ani raz nedokázali svojho východniarského súpera zdolať v tejto sezóne. Či už to bolo v slovenskom pohári, dvakrát prehrali 0-3 a takisto v dvoch prípravných stretnutiach pred sezónou i počas nej vždy ťahali za kratší koniec tak, že nezískali ani set. Včera prehrali 1-3. Dnes, ak chcú potrápiť favorita tejto finálovej série, potrebujú zahrať ešte lepšie. Humenčania vyhrávajú 2-0. Tomášik na podaní. Obetavosťou zachránili situáciu pod sieťou domáci, ale Žilka mal šancu zabodovať, nepodarilo sa. Nahrávka libera Vajdu na Jakubova nebola ideálna. Hre sa pokračuje. Dlhá výmena hneď na úvod. Uzavrel ju Smečiar v humenskom drese. Výborný začiatok domácich Humenčanov. A ďalší aut z ruky hostujúceho Mareka Malinu. 4-0. A hneď po úvodných výmenách si berie Utichoviča, hostujúci tréner Šalata. Prešovčania získali zlato v roku 2005. Predtým rok boli bronzoví. Prešovčania prekvapujúco prešli v semifinále cez VKP. Vyhrali 3-1 na zápasy. Určite tí, ktorí sledujú volejbal, vedia o problémoch, ktoré sprevádzali túto semifinálovú sériu ohľadne hráča VKP a trénera Ivana Husára, hráča Demetera, ktorý bol na hosťovaní v STO Bratislava.
Policajti sa sťažovali, že volejbalová federácia nepovolila okamžitý štart Demetera po ukončení hosťovania, ale federácia mala na jeho prepis znova na súpisku materského klubu zákonnú 14-dňovú lehotu, ktorú mohla využiť. Jakubov do autu, prvý bod sa pripisuje na stranu Prešova. Pokračujeme ďalej, out Žilku už v reále hneď po podaní, znamená, že ďalší bod si Prešov zatiaľ nepripíše. 5-1 pri podaní Milana Hriňáka. Váhovský s problémami, ale zachytil loptu. Beňa môže smečovať, znova vykrytý. Ale aj obetavo Beňa oblúčikom. Javorčík bol pripravený. Blok, ktorý končí na polovici Prešova. To znamená, že Humenčania znova ťažia zo svojich smečiarských schopností. Tak nie, predsa len je to bod na prešovskú stranu. A hneď aj do tretice získavajú hostia. Tento raz Jakubov neomylný. Mizerákov ďaleký out. Znamená, že Prešovčania znížili na rozdiel 2 bodov. Dvanáctkou Marek Malina. Dobrý servis. Vajda so starostiami a z väčšej diaľky musel zahrávať tak trocha so zabrzdeným úderom. Jakubov znova ťažkosti pre smečiarov, ale Hriňák to zvládol. Na servise Miroslav Jakubov, 7-4 pre Humenné. Skvelý servis. Ale aj museli ísť ďaleko za loptou. Malinov presný smeč. Napokon sa lopta obtrela ešte o ihrisko. 7-5. Beňov servis. Javorčík mal síce proti sebe iba Halaja, ale nemal to presne namierené na ruky. To znamená, že Prešovčania sa priblížili už len na jeden jediný bod. Ľudovít Žilka zabezpečil skresanie náskoku domácich. Teraz pôjdu obe družstva svojim trénerom na prvý technický oddychový čas. 8-6. Humenčania mali skvelý úvod, vyhrávali 4-bodovým, 5-bodovým rozdielom, ale teraz je to len tesné vedenie. 8-6.
Prešovčania hrali v minulej sezóne v druhej lige, druhej najvyššej súťaži, postúpili bezpečne do najvyššej ligy a určite si tí, ktorí vedia o volejbale viac, spomínajú na tie problémy, ktoré sprevádzali sezónu, keď mali hrať o bronz z VKP Bratislava v čase, keď Humenné získalo svoj prvý titul, tak Prešovčania po kontroverznom rozhodnutí odstúpili zo súťaže a napokon boli preradení do druhej ligy. Z nej sa vyškriabali, pozrite sa, až do finále. 8-6 Humenné. Jakubov z veľkej výšky, lopta prešla na druhú stranu a cez prsty Kašper svojich protihráčov na sieti. 9-6. Javorčíkov servis. Dobre mierený, ale páska ho zbrzdila. Trojbloky si počkali na Žilku a ten narazil hlavou o múr. V búrlivej atmosfére Javorčík skrátil servis a urobil dobre. Váhovský nedočiahol. Prekvapenie na strane Prešova. 11-6. Z tesného náskoku je znova rozdiel veľmi výrazný a to prinútilo trénera hostí Šalatu, aby si zobral po druhýkrát oddychový čas za tohto stavu, aby zastavil nápor a ten odskok súpera už na rozdiel 5 bodov. Servis Milana Javorčíka v rade, ktorý prichádza po oddychovom čase, ale Javorčík to vytiahnutie z tempa zvládol. 12-6 rozdiel, ktorý sme ešte nemali v prvom sete a prichádza k prvej zmene. Ladislav Husár prichádza na miesto Žilku. Husár nemohol hrať v semifinále, pretože po džentlmenskej dohode z VKP Bratislava, teda so svojím materským klubom, Prešovčania nemohli využiť tohto hráča. Husár sa zapojil okamžite do útoku. A bol to on, ktorý ukončil sériu podaní Milana Javorčíka. Popri sieti, ale od Farona lopta skončila až pri stolíku zapisovateľov. Pozrime sa na to z tohto pohľadu. Proti sebe mal roztiahnutých blokujúcich hráčov. Napokon sa to vypomstilo. Do autu, Husár do autu, ale bolo to s prispením niektorého z blokujúcich hráčov. Tak ukazuje prvý rozhodca tohto stretnutia a v dotyku s loptou sa prihlásil nahrávač Tomášik. 13-8. Presný servis, ale výborná kombinácia spoza útočnej čiary. Dokázali
Humenčania záslov Javorčíka presne zabodovať. 14-8. Tomášikovo eso. Lopta skončila na rukách Mareka Malinu. Náskok sa stále zväčšuje. Tomášik sa snažil ešte viac pritlačiť loptu na sieť. Už nebol taký presný ako pred chvíľočkou. A tak dostáva príležitosť nový hráč na ihrisku. Ladislav Husár. Dlho sa pri tejto činnosti neohrial. 16-9, druhý technický oddychový čas. To znamená, že od toho prvého sa rozdiel medzi obidvoma družstvami natiahol na 7 bodov. Ťažko mi hodnotiť slová oboch trénerov, pretože v búrlivej atmosfére, ktorá vládne v Humenskej hale, rozumie ťažko vlastného slova. Dôležitý je stav. 16-9. Prospech domáceho Chemesu Humenné. Po oddychovom čase Hriňák zvolil jednoduchší úder. Urobil správne. Znova Malina so svojou chybou. Dvadsaťdvaročný Smečiar nie je teraz najistejším, či už na príjme, alebo aj v útoku. Váhovský prijal za 1, ako sa hovorí. A okamžite z toho mohol ísť útok prvým sledom, čo Prešovčania dokonalým spôsobom využili. Matej Faron. 21-ročný blokár. Plachtiacim servisom dokonale zaskočil libera Martina Vajdu. Tentoraz si Vajda dal pozor, ale musí znova zabojovať. Jeho hra z hĺbky poľa bola znova nepresná, čo ju využil Peter Beňa. Majster Slovenskej republiky, ale v drese Nového Mesta nad Váhom. S Humenným má striebro. No, ak som dobre rozumel, tak by si obrana mala dávať pozor na Jakubova. Ale to určite netreba hráčom Prešova pripomínať, pretože Jakubov je najúdernejšia sila humenského tímu. Takže Matej Faron do tretice a znova ťažkosti prijímajúcich hráčov. Ale na nešťastie Halaj vo vykrývaní lopty prekážal nahrávačovi, ale aj znova úspešný. A Jakubov prešiel cez dlani svojho spoluhráča Mareka Poláka, ktorý odišiel z Humenného do Prešova.
Štyria hráči z Humenného v prešovskom drese a naopak štyria hráči z Prešova v tmavo-modrom humenskom. Tu je Milan Mizerák. Ten medzi tú kvótu štyroch hráčov nepatrí. Aj keď táto spolupráca Halaja s Polákom nebola práve najideálnejšia, vysoký Polák stredom siete ešte dokázal zachytiť loptu končekmi prstov. A to znamená, že Prešov znížil na 13-18. Pekná práca Javorčíka, ale Halaj si znova dal pozor. Druhý pokus o zakončenie akcie z ruky Miroslava Jakubova. Tvrdo a presne končí v poli na palubovke VK Prešov. Ideálna pozícia pre 22-ročného, 198 cm vysokého univerzála Chemesu Humenné. Beňa zablokovaný účinnými a dôraznými blokmi, ktoré proti nemu vystavil nahrávač Tomášik. On tam spoločne s Petrom Kašperom, ale bol to práve nižší z tejto dvojice nahrávač, ktorý zabrzdil útok Petra Beňu. Takže Jakubov môže za stavu 23-13 znova podávať. Súboj medzi Kašperom a Polákom vyznie lepšie pre domáceho streďáka. 21-13. Skóre sa posúva v bodových sériách, ale samozrejme tých sérií je viac na strane domácich. Bol až príliš prešpekulovaný servis z ruky Miroslava Jakubova. Beňa toľko nešpekuloval, ale skončilo sa to rovnako. Teda chybou na podaní. 22-14. 3 body stačia Humennému, aby otvorili zápas víťazstvom v prvom sete. Milan Javorčík. Tvrdý servis. Váhovský s Husárom si tam nerozumeli. Husár si išiel po prihrávke aj na smeč. Skončilo sa to tentoraz bez nejakého ďalšieho dotyku v aute. 23-14. Boli proti nemu postavení traja hráči na bloku. Husár musel riskovať. Nová kvalitný servis. Beňa ho ako tak skrotil. Ale ďalšia nahrávka popri sieti skončila ďalej od ruky Malinu. Kašper. Napokon konečný rezultát vystavil tento hráč. Jeho štvrtý 100% naplnený útok. Rozdiel 10 bodov a za stavu 24-14 je tu prvý set pre favorita finálovej série. Javorčík to skúsil ukončiť hneď z prvej, teda esom. Výmena na podanie, prichádza Červeňák na miesto Mareka Poláka. Ročný mladík v prešovskom drese teda nastupuje do diania s taktickými pokynmi na podaní. Hriňák sa čuduje rozhodnutiu, ale napokon možno ten jeho pohľad zapôsobil na prvého rozhodcu Igora Porvazníka, ktorý otočil svoje rozhodnutie a v každom prípade Humenčania dokázali svoj druhý set mal využiť a vyhrali prvý set jasným rozdielom o 10 bodov, 25-15.
Iba na chvíľočku sa zdalo, že by Prešovčania mohli potrápiť svojho súpera v prvom sete, keď sa dotiahli na rozdiel 1 bodu. Ale následne po prvom technickom oddychovom čase už Humenčania išli dôrazne za svojím cieľom. Boli presnejší, boli tvrdší na podaní. A naopak, iba s maličkými chybičkami na príjme sa dokázali odpútať na výrazný rozdiel od svojho súpera. S týmto jasným rozdielom uzavreli prvý set. Najviac útočil do terajšieho priebehu Milan Javorčík. Šesťkrát zložil 2 lopty. Ale samozrejme prím útoku hrá z obidvoch tímov Miroslav Jakubov. Ten útočil 9 krát. Má zatiaľ tretinovú úspešnosť, pretože z 9 útokov zakončil iba 3 bodom. Pozeráme sa na štatistiku. Dôležitým údajom je určite úspešnosť príjmu. 46% na strane domáceho Chemesu a len 35% na strane Miradu Prešov. Po 3 chybách na jednej a na druhej strane Humenčania zásluhou ale lepšieho podania si mohli postaviť lepšie bloky a dokázali byť aj úspešní v tejto činnosti. 3-krát zablokovali útok svojho supera tak, že získali aj bod. A tá útočná hra, presnejšia útočná hra sa prejavila aj v štatistike. Videli ste oveľa vyššie číslo úspešnosti útoku na strane tohto tímu. Sa prejavila aj v tom bodovom skóre. Včera Prešovčania takisto prehrali prvý set, ale v tom druhom dokázali nakloniť misky váh na svoju stranu. Takže verme z hľadiska nestranného diváka by bolo určite lepšie, ak by zápas pokračoval v dramatickej tóne. Takže verme, že Prešovčanom sa podarí niečo podobné ako včera a že troška znepríjemnia Humenčanom domáce vystúpenie. Prešovčania postúpili do play-off z 5. miesta. Žilka sa vrátil na ihrisko a vyrovnal na 1-1. Avšak na lavičke ostal sedieť Malina. Husár naopak ostal na ihrisku. Javorčíkov riskantný skákaný servis končí v aute. Jakubov má proti sebe iba Beňu. To sa nemohlo skončiť inak ako presným úderom do nekrytej časti pola prešovského tímu. Milan Mizerák. Ten odohral prvé stretnutie v sezóne
za Humenné, teda na pôde viedenského Hotvolejsu. Humenčania vyhrali 3-2, celku prekvapujúco nad dnešným finalistom, alebo tohto sezónnym finalistom rakúskej súťaže. Ale následne musel niekoľko týždňov odpočívať, pretože pôvodný klub, predchádzajúci klub Mizeráka Púchov, dal protest proti jeho štartu a napokon ťahanice okolo jeho pôsobenia v Chemese Humennom